Vitajte! V tomto videu uvidíte, ako si môžete veľmi jednoducho pridať na koniec každého jedného svojho videa takéto prvky záverečnej obrazovky. Získate tak možnosť efektívne smerovať svojich divákov v závere svojho videa na ďalšie svoje video, na odber vo svojom YouTube kanáli, prípadne priamo na svoj web. Poďme sa pozrieť, ako na to. Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Video Akadémii. Video Akadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Hlavnou výhodou prvkov záverečnej obrazovky je to, že fungujú na počítačoch, na mobiloch aj na tabletoch. YouTube tak nimi postupne nahrádza pôvodné anotácie, ktoré napríklad na mobiloch nefungovali vôbec. Poďte sa pozrieť, ako si môžete prvky záverečnej obrazovky veľmi jednoducho nahrať do všetkých svojich videí. Poďme na to! Opäť, tak ako obvykle, si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnom príklade. Prekliknime sa teda priamo do správcu videí, kde si všetko krok po kroku ukážeme. V správcovi videí si vyberte video, do ktorého chcete záverečné obrazovky pridať. My si všetko ukážeme napríklad na tomto mojom videu s názvom YouTube náhle zmenil pravidlá. Zarábať na reklame už nemôže každý. Kliknime teda na tlačítko Upraviť a následne tu hore na tlačítko Záverečná obrazovka a anotácie. Následne sa vám otvorí táto obrazovka, kde si môžete nadizajnovať všetky prvky záverečnej obrazovky priamo vo svojom videu. Do každého videa môžete pridať maximálne 4 prvky a tieto prvky sa budú zobrazovať maximálne počas posledných 20 sekúnd videa. Za pomoci prvkov záverečnej obrazovky môžete svojich divákov smerovať poprvé na konkrétne video alebo zoznam videí. Ďalšou možnosťou je prvok odoberať, vďaka ktorému môžete vložiť do videa tlačítko, cez ktoré sa diváci môžu okamžite prihlásiť k odberu vo vašom YouTube kanáli. Treťou možnosťou je prvok kanál, vďaka ktorému môžete propagovať iný YouTube kanál. Ak neviete aký, tak kanál Video Akadémii môžete kedykoľvek odporúčať a budem vám za to veľmi vďačný. No a štvrtou, poslednou možnosťou je odkaz. Vďaka tejto možnosti zase môžete presmerovať svojich divákov priamo na akúkoľvek podstránku svojho webu. Poďme si teda ukázať, ako môžete jednotlivé prvky pridávať do videa a tiež aj to, ako presne fungujú. Ako vidíte, momentálne mám v tomto videu nahodené 3 prvky. Prvý je prvok, cez ktorý smerujem divákov na ďalšie moje video, čím zvyšujem celkovú sledovanosť mojich videí v YouTube kanáli Video Akadémii. Druhý prvok je prvok odoberať, čím zase zvyšujem počet odberateľov v YouTube kanáli Video Akadémii. No a tretí prvok je odkaz, čím presmerovávam divákov priamo na web Video Akadémii, kde si výmenou za e-mail môžu zdarma stiahnuť e-book YouTube Strategy. Takýmto spôsobom zase efektívne tvorím databázu e-mailových kontaktov a dokážem tak cez e-mail s mojimi skvelými odberateľmi efektívnejšie komunikovať. Čo sa týka tohto grafického pozadia červeno-čierneho, tak to je klasický JPG obrázok, ktorý si vkladám do videa už priamo pri renderovaní. Keď teda teraz napríklad odstránim prvok odoberať takýmto spôsobom, tak vidíte len čistú grafiku, ktorá mi skvele slúži ako podklad pre akčné prvky záverečnej obrazovky. Rovnakým spôsobom si môžete aj vy vytvoriť grafický podklad pre svoju záverečnú obrazovku presne podľa svojich vlastných predstav. Ideálne však v grafickom podklade použiť aj výzvy k akcii, takže napríklad pod môjim prvkom odoberať mám napísané prihláste sa na odber. Vďaka výzve k akcii v grafike tak dokážete zvýšiť účinnosť prvkov záverečnej obrazovky vo svojich videách. Pokiaľ grafiku vo svojich predchádzajúcich videách nemáte, tak aj tak odporúčam prvky záverečnej obrazovky nasadiť, pretože vďaka ním zvýšite zapojenie svojich divákov aj vo videách, ktoré už teraz vo svojom YouTube kanáli máte. Ukážme si teda, ako jednoducho opäť nahodiť tlačítko pre odber priamo vo videu. Pre pridanie prvku jednoducho kliknite na modré tlačítko
pridať prvok, následne v možnosti odoberať na tlačítko vytvoriť a YouTube vám vloží prvok priamo do vášho videa. Prvok následne môžete umiestniť presne na miesto vo videu, kde ho chcete mať. Kliknite na ňo ľavým tlačítkom na myši a potiahnite ho tam, kam potrebujete. My si ho dajme sem vľavo dole, aby pekne spopod neho vychádzala grafika s výzvou k akcii. Dôležité je povedať, že oblasť, kde môžete prvky do videa umiestňovať, vám vyznačuje toto modré orámovanie. Prvky teda môžete vkladať jedine vo vnútri tejto modrej oblasti. Treba na to dbať, keď si budete vytvárať grafický podklad pre svoju záverečnú obrazovku. Rovnakým spôsobom môžete vkladať aj ďalšie prvky záverečnej obrazovky do svojich videí. Všetky prvky sa vkladajú veľmi jednoducho, takže verím, že to bez problémov zvládnete. Chcel by som sa však teraz s vami podeliť o dve praktické veci, ktoré vám môžu pri vkladaní prvkov záverečnej obrazovky pomôcť. Prvá sa týka jednej skvelej funkcie pri vkladaní videa. Poďme sa na ňu pozrieť. Pre vloženie videa jednoducho kliknite na modré tlačítko pridať prvok, následne v časti video alebo zoznam videí na tlačítko vytvoriť a tu si môžete vybrať, ktoré video alebo zoznam videí svojim divákom odporúčite. To, čo vám chcem povedať je, že perfektne funguje táto druhá možnosť najvhodnejšie pre diváka. Kedy YouTube vyberie na základe svojho algoritmu z vášho YouTube kanálu video, ktoré sa bude divákovi najviac páčiť. Vaša záverečná obrazovka tak bude každému jednému divákovi skvele odporúčať video, ktorého z vášho kanálu môže najviac zaujímať. Zo štatistík z môjho kanálu, ale aj z kanálov mojich klientov vidím, že najviac ľudí sa preklikne na ďalšie video práve keď využívame túto možnosť. Ideálne teda nechať priamo YouTube, aby odporúčal videá vašim divákom na základe svojho algoritmu, pretože to dokáže naozaj perfektne. Poďme ďalej. Pozrime sa aj na druhú vec, na ktorú by som vás pri vkladaní prvkov záverečnej obrazovky rád upozornil. Ide o prvok, odkaz, s ktorým môžu byť komplikácie, pretože odkaz na schválený web musíte vkladať v správnom tvare a zároveň váš web musí byť schválený. Ako to všetko urobiť správne, si môžete pozrieť v tomto videu s názvom Ako pridať karty do YouTube videa. Pri kartách sa môžete stretnúť s rovnakým problémom a celé riešenie som pre vás natočil práve v tomto videu. Ak ste ho ešte nevideli, tak odporúčam si ho pozrieť celé, pretože karty dokážete tiež skvele využívať na zvyšovanie sledovanosti svojich videí, na perfektné zapojenie svojich divákov a tiež aj na zvyšovanie návštevnosti svojho webu. Link na toto video vám dávam dole do popisu a tiež sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez karty vpravo hore. My sa však teraz naplno zamerajme len na záverečné obrazovky. Pokiaľ by ste chceli, aby sa vám nejaký prvok nezobrazoval počas celých záverečných 20 sekúnd videa, tak jeho dĺžku upravíte priamo na časovej osi. Jednoducho kliknete na daný prvok a na časovej osi si nastavíte dĺžku, akú potrebujete. Pri prvku video alebo zoznam videí zároveň môžete upravovať aj jeho veľkosť vo videu. Keď na neho kliknete v náhľade videa, tak sa vám zobrazia v rohoch takéto krúžky a keď na ne kliknete, tak môžete prvok zväčšiť alebo zmenšiť presne tak, ako potrebujete. Ako náhle máte všetky prvky nahodené, tak vľavo hore nad náhľadom videa si môžete pozrieť ukážku, ktorá vám ukáže, ako presne budú prvky vyzerať priamo vo videu. Pustíme si teda krátku ukážku. E-book zdarma a pozrite si aj ďalšie videá, vďaka ktorým dokážete efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí. Pokiaľ teda máte všetko nahodené správne, tak stačí kliknúť vpravo hore na tlačítko uložiť a prvky záverečnej obrazovky začnú vo videu skvele pracovať pre vás a pre váš YouTube kanál. Tak, toto bol teda návod, ako môžete jednoducho pridávať záverečnú obrazovku do svojich YouTube videí. Otázka teda pre vás. Plánujete využívať prvky záverečnej obrazovky vo všetkých svojich videách? Zapojte sa do prieskumu a napíšte nám tiež dole do komentárov, ktoré prvky záverečnej obrazovky vnímate ako najlepšie.
Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si e-book zdarma a pozrite si aj ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Ďakujem veľmi pekne za pozretie a ja sa už teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.